nie, tak to proste napálim do parlamentu a je mi úplne jedno, kto ako bude hlasovať. Uvítam každý hlas, aj koalície a opozície, pretože táto daň musí proste k 31.12. tohto roka, aby sme nerozbili tohtoročný rozpočet, musí skončiť. Ak silný koaličný partner príde s takým experimentom, ako je transakčná daň, už prvé dni tej transakčnej dane ukazujú, že nemá čo robiť v našich daňových podmienkach a zemepisných šírkach. Som presvedčený, že tento experiment je neetický a doslova bezcitný. Ak vám každú chvíľu niekto oznamuje, že vám dáva daň, som presvedčený, že nie je jasná aj z hľadiska povinnosti, pretože napríklad nemôžete meniť osobu daňovníka a prenášame kompetencie bez zákonných možností na banky. Nie je vyjasnený vzťah banky a štátu. A to sú veci, ktoré mali úradníci mať na zreteli, pretože si myslím, že vznikne aj mnoho ústavných problémov, pretože sa vykonávajú zrážky na účtoch, tieto sú odvádzané štátu a tak ako hovoríte, už raz daňované peniaze sú podliehané ako keby ani nie dani, ale nejakému poplatku. To znamená, ja tam vidím aj ako právnik veľa problémov, že moja téma bola vždy znižovanie daní a pri novom konsolidačnom balíčku, ktorý nás čaká, je predsa prirodzené, že môžeme ako SNS vzniesť požiadavku zrušenia tejto dane. Dnes to už stojí a padá len na Robertovi Ficovi. Ja som presvedčený, že bude príjmať argumenty na to, aby sme hľadali iné zdroje v štáte, pretože ten problém v štáte je, že sme museli konsolidovať, štát bol zadlžený. Od roku 2020 do 2023 to zmizlo 20 miliard. Naša podmienka, ak máme schváliť nové konsolidačné opatrenia a máme byť toho súčasťou, tak bude zrušenie transakčnej dane.